Čau ľudia, zdravím vás u nového videa zo Swampu. Áno, som to ja, Sobišovom. Tak dnes ukážeme tak trošku bažiny. Neberiem nejak moc, som zabudol dať náušky. Netočil som preto, lebo Metin ma už tak nebavil, ako predtým. A tiež vlastne už sa mi ani tak nechce hrať Metinu, ale tak čo mi robí, ne? Bažiny celkom v pohode dávam, komp to zatiaľ stojí. A tak. Dnes som si kúpil konečne medenky plus 9 za 1,2, on tam natočím ešte 10,75, čo bude tak trošku dlhšie trvať. No a čo také ešte nové? No, bufke som dal level up 110, za čo som veľmi pyšný, lebo to sa on tak často nestáva. No a drop stále taký istý. No sa veľa ľudí predtým pýtalo, že prečo si nekúpim šelko. Tak šelko si nekúpujem z jedného dôvodu, lebo nemám dokončené veci. Mám dokončené výbory, no ale tak chcem zdobenky full. No a čo ďalej? No tak preto sa mi tak nechce tie veci kupovať. Tak musím na to swampiť. Bude asi nové video z Grindoru, lebo sa už pracuje na helme, čo som veľmi rád. A čo také ešte? No hej, vlastne tam len toto je nové, no. No a Syndicate je stále to isté dookola. Swampiť. Už ma to ani nebaví. Tak ale čo? Jasne skončil mi kritik. Čo nám zatiaľ popadalo? No, moc toho není. Aha, preto mi tak rýchlo skončil kritik. Hop. No a ide sa 1 000 000. 2 milióny. A viem, je veľa videí zo Swampu, čo pozerám, tak majú ľudia, ale tak čo mi netočiť, ne? Vlastne asi sa nič netočí ani nedá. Nemám ešte 120 na to, aby som mohol ísť do Healer Gonu. No tak jak sa to volá. Tak čo? No všetko. No vlastne jedinečne mám tak kalenka. Je iba plus 7, no. Že to tak malo beriem. No a damage je 9 až 11. Čo som veľmi rád. Na to, že to medenky som kúpil. Keď som ešte iba aj benky, tak to bolo katastrofálne. Ja nie orkové. Vlastne mňa to ani tak nevadí. No, už chcem o 120. A nejaké misie expert porobiť. Tak možno, že potom bude nejaký ten live stream. Možno. Ale to až keď budú viac odberateľia, ne? No a momentálne máme 5 odberov, čo som
Čo je fantastické, aspoň podľa mňa. Päť odberov, no. Ja viem, nie je to nič moc, ale to pre mňa je. No a čo ďalej, no. Vlastne to som už povedal, že budú nové videá z Grindoru. Dnes sa mi ísť nechce. Je sobota. 12 hodín. No, za chvíľu už 1. No. A zase drobnú lovy. No, tak. Som rád, že už je aspoň takto to urobené. Asi si robím potom už nejaké BM-ko na orky aspoň, kvôli biologovi, kedy 1. Ale to najprv musím ešte dokončiť veci, až potom sa to môže. No, makaj. Ak to hop. Dnes ešte asi to dám na YouTube. Neviem, ak mi to potom bude lagovať. Lebo čakal som, že budem mať nejaké extra lagy. Lebo keď som točil minulé video, tak to boli, že extrémne lagy. Keď vo videu to ani vôbec vidieť nebolo. Tak neviem prečo. No, skapte. No, šup, bum. No, hop. Na to, že mám 10, či 10, koľko mám na orkov? 30 na orkov a mi berem 10 kasekov, no. To je celkom slušné, aspoň podľa mňa. No, 1 milión, začarko. Nie, tu je. Môže chcem zobrať jednu vec a zoberiem milión ďalších, to je nenormálne. No čo tu máme ďalej? 500 000 už ani neberiem, to už zbytočné miesto v inventári. To už končím s tým. No. Vlastne nemám efekty, ne? Tak preto to je také nové. No, konečne. Som mi zdal, že mi niečo chýba. Neviem, aké toto video bude dlhé, lebo som zabudol odstopovať, ako stále. No, bažinka šupi, už nech tu je, bo už sa nudím. Jo. No, šup. Sa teším na ten Grindor cipana, aké to bude. No tak, to ešte tam toho treba veľa robiť. No, bažinka je tu a ideme. Teraz to veľmi hučí. No a čo také? No, nie je to môj kanál, lebo je to spoločný, kde sa objavujú moje videá. Točím tam ja a môj bratranec Kvio, z ktorého budú tie videá, čo som spomínal, z Grindoru. No, vyputí vyšli, no s Bohom. No a tak ja som chcel, že si robím sám kanál, ale tak že budeme točiť spolu. Vlastne my zdieľame aj účty spolu, všetky, takže neviem, mňa to takto vyhovuje. Neviem prečo mi nejde dať hudba do videa, keď to chcem prerobiť, tak mi to tam nejde. Keď vedel niekto, tak
mi to napíšte do komentov, môj som veľmi vďačný. Jaj, lagi, debilná zver. To sa množí jak... Vlastne tu... zverom. Na to, že mám, pozrite, akú to lámskú výbavu. 30 orkové, 50 zver, 40 ezo. Celkom v pohode to ide. Ďalej kavoniva plus 7, žraloka plus 7. A vodku radšej ani neukazujem, lebo to... hamba. No tak, čo už. Mám 100% buffy, takže... Obrnko mi ani tak nejde, to... Brnko je podľa mňa nepodstatné. Teraz... okej. No. Neviem, koľko mi trvá zničiť inú bažinu, takže... Neviem, no zase mi skončil kritik. Takže šup, šamanku privoláme. Jak to tu mám? Dobre. Hop. Šup. Kritíček. Toto. Au, a už mi ju zabili, svine. Svine jedne. Nemrá šamanku, viete čo? Dobre, odpojíme ju. Niekto tu pridáva zem. Za 500 kk a kúpim čistý, to X. No, mne sa raz tak podaril taký vynikajúci úck, keď som dal vo veži perový kord na plus 8. Čo som ani nečakal. Takže som bol vtedy mega šťastný. A dnes ani tak neviem. Dnes to už nejaká taká rarita. Perový kód plus 8 plus 9. Nakoľko mám ešte tá album? Neviem, koľko ani natáčam, takže toto bažinu zničím, vykojem príšery a to ukončím už. Jaj, debilní orkovia sa množili jak... Neviem, jak to nespomínal, že keď chcem chodiť na bažiny, najviac si mám dať na orkov, tak ale... Zase neviem, kto to bol. A vás to tak aj robím. Potom v tom väčšom leveli, no. No zase stun, no super. Môže čím viac stunov, tým viac sú namnožení, no. No. Pekne, asi tam je 25 mega prúd. Nevidím ho tu. Áno, je to tam. Takže... je to tam. Ešte ho potom vyloviť z tých kopov vecí a bude to originál. A neviem, o čo mám dneska kecať. Som si nič nepripravil, to len tak bolo. Idem sa vám tak natočím video.
Že tu už bolo také. A to, že mám notebook, tak to ide celkom v pohode, ne? Čo mal Kajda notebook, tak to bol... Jak sám on hovoril, že laggy. Jak pes. No, skapte všetké head. Kapajce, no. Kde je ten 25 mega prut? Aha, tam je. No tak. Dobre. Tak. Čau ľudia a uvidíme sa pri ďalšom videu zo Syndicateu. Čau, čau.